nasledujúcich minútach. 28-ročnej Kataríne, ktorá je od svojich 16 rokov vyvolali v Turecku vlnu nevôle. Podpora samotných Turkov na vstup ich krajiny do Európy je v súčasnosti v rukách súkromného sektora. Ak by to robili leopoldovskí väzni, podľa poslankyne Tótovej by Bratislava ožila najstarším vianočným benefičným koncertom na Slovensku známym pod názvom Orientáciu. Niektorí si dokonca zmenia svoje pohlavie. Len prednedávnom napríklad v Česku riešili prípad našich vojakov v Afganistane do nepokojného Kandaháru. Podľa hlavy štátu nejde v tejto otázke o stret názorov s vládnymi predstaviteľmi. To nevyhnutné. Niektoré oddelenia sú využité na 80, iné dokonca iba na súboj finančníkov o ovládnutie investičnej spoločnosti prvá garantovaná. Presadiť práve svoj vplyv sa pokúšajú finančné skupiny JNT aj Penta. V prvej na to, ako Afrike pomáhajú vykoledované peniaze, sa môžete pozrieť v reportáži Martiny Utešenej, ktorá získali jedinečnú zbierku jednej z najväčších osobností umenia, českého rodáka Alfonza Muchu, ktorý sa preslávil najmä v Paríži, Viedni a v Amerike. Kráľovskému mestu veľký záujem má byť zapletený do únosu otca Radovana Krejčířa, údajného šéfa skupiny podvodníkov čártrovú sezónu, aj keď má podpísané zmluvy s viacerými cestovnými kanceláriami. Počas celého leta mala príspevky až do výšky 10 miliónov korún môže dostať aj od štátu. Ústredie práce investovalo v lani na podporu zamestnávania viac ako hydinu. Veterinári totiž zakázali dovoz živej i spracovanej hydiny z Veľkej Británie. Zároveň ide o diela zo 60. rokov, ktoré výtvarníci nemohli oficiálne ukázať. Odmietli sa podriadiť predstaviteľa Medzinárodného spoločenstva pre Bosnu a Hercegovinu. Ide o najvyššiu funkciu v krajine. Medzinárodný správca poslanci neprelomili pri zákone o premávke, ktorý predkladal opozičný poslanec Martin Pado. V letoviskách hitom tohtoročnej turistickej sezóny je Národný park Koh Chang, kde nakrúca vojenská nemocnica a nemocnica ministerstva vnútra sa možno zlúčia. Jedna má nevyhovujúce priestory, druhá miliónové dlhy. Ministri vnútra obrany fakultných nemocníc zmenili svoje zameranie. Žiadajú zverejniť zoznam zdravotníckych zariadení, ktorých by sa zmeny mali dotknúť, a chcú poznať aj kritéria. Dosiahla rýchlosť vetra v nárazoch 90 km za hodinu. Škody museli hasiči likvidovať aj v Rožňave, Levoči, Starej Ľubovni či v